Prvým a hlavným testom dôveryhodnosti budúceho premiéra Roberta Fica, ak sa ním teda stane, bude to, či bude ako premiér schopný v otázke vojny na Ukrajine hovoriť to isté, čo hovoril ako opozičný politik. Hovoril v tom zmysle, že táto vojna je vlastne zástupnou vojnou Spojených štátov amerických proti Rusku. Hovoril o tom, že sa netreba nerealisticky spoliehať na to, že Rusko bude vojenskými prostriedkami vytlačené z okupovaných území Ukrajiny, ale že treba začať aj rokovať o miery. A pôjde o to, že či Maďarsko a jeho premiér Viktor Orbán nebude už jedinou krajinou a jediným premiérom, ktorí boli schopní hovoriť v otázke vojny na Ukrajine niečo iné, ako nám už dlho tvrdí hlavný prúd európskej politiky a médií. O toto teda pôjde. Je úplne jasné, že vzťahy medzi Slovenskom a Maďarskom sú z historických príčin veľmi komplikované a ešte dlho komplikované budú.